určite každý z vás rozmýšľa momentálne, čo so životom. Možno ste už takí, ktorí už máte dosť toho, že už máte dosť. Možno vás už prestalo baviť žiť z mesiaca na mesiac. Tak keď s tým niečo chcete urobiť, máte dnešnú šancu 5., 6., 7. júla navštíviť Olympiádu úspechu. Mne toto podujatie zmenilo život na ďalších 6 rokov a viem, že na ďalších 100 ešte zmení. Nemôžeš tam chýbať, keď chceš s tým niečo robiť, tak s tým niečo rob. Nové rozhodnutia, nový výsledok, Olympiáda úspechu. Táto Olympiáda úspechu, ktorá bude prvýkrát historicky na Slovensku, je prvé podujatie, to je pre Slovensko obrovský míľnik, ktorý bude znamenať veľký posun, hlavne čo sa týka Slovenska. A práve preto každý človek by mal prísť na toto podujatie, aby videl, o čom je Nuskin na Slovensku. Budú tam pozvaní neuveriteľní hostia, ktorí majú veľa odovzdať. Bude to o emóciách, bude to o vzdelávaní, bude to aj o zábave. Bude to aj o posune dopredu a hlavne každému človeku sa tu neuveriteľne rozšíri obzor v tom ohľade, že naozaj si zaslúži žiť úplne iný život. Takže odporúčam Olympiádu úspechu 100%. Príďte tam. Blíži sa Olympiáda úspechu. Je to podujatie, ktoré je kráľom vo všetkých podujatí. A práve z tohto dôvodu každého z vás chcem srdečne pozvať na toto podujatie, pretože tam nemôžete chýbať. Je to podujatie, ktoré sa prvýkrát historicky uskutoční na Slovensku a pre slovenský trh to znamená naozaj veľmi veľa. Ja osobne spolu s mojou manželkou tam budeme, takisto aj náš tým. A všetkých vás tam chcem pozvať, pretože tam uvidíte neskutočných ľudí, ktorí dokážu odozdať tak informácie a pomôžu ostatným si uvedomiť, že žiť sa dá aj inak. Takže nesmieš tam chýbať, zober tam čo najviac ľudí a toto je ten správny krok, ktorý 5. a 7. júla odštartuje tvoju novú životnú etapu. Teším sa na teba. Potom, ako Nuskin otvoril východoeurópsky trh, Olympiáda úspechov bude úplne prvýkrát na Slovensku. Je to veľmi výnimočné podujatie, kde sa stretávajú tí najúspešnejší z tých najúspešnejších a hovorí sa, že keď naozaj chcete v živote spraviť nejakú zmenu a chcete byť v niečom dobrý, treba sa naozaj učiť od tých najlepších. Preto si nenechajte ujsť júlovú Olympiádu úspechov, ktorou sa naozaj začínajú písať dejiny nového Nuskinu a vždy, keď niekto píše nejaké dejiny, tak sa potom o ňom hovorí, že on stál na tom zrode, takže ak chcete, aby sa tak hovorilo aj o vás, aby to, čo urobíte, ovplyvnilo v dobrom veľmi veľa ľudí okolo vás, príďte, pridajte sa k nám a určite sa tam stretneme. Olympiáda úspechov je miesto, kde sa rodia sny. A aj tie moje sny sa zrodili na Olympiáde úspechov. Absolvovali sme ju už niekoľko a táto prvá slovenská bude absolútne geniálna. Bude výnimočná, bude jedinečná a bude v nej veľký odkaz podnikania a také novej príležitosti, ktorá práve teraz na Slovensku prichádza aj vďaka spoločnosti Nuskin a vďaka tomu, čo tam môžete vidieť a zažiť. Takže určite nesmiete chýbať na Olympiáde a ak si chcete zmeniť svoj život alebo podmienky, v ktorých sa nachádzate, navštívte s nami prvú slovenskú Olympiádu úspechov. Pekne vás pozdravujem a zároveň si dovolujem vás pozvať na jedno úžasné, fantastické a unikátne podujatie, ktoré sa volá Olympiáda úspechu. Už samotný názor vám môže predpovedať, že ide naozaj o originálne podujatie, ktoré vám zmení svet na základe neskutočných génových technológií. Ak chcete urobiť naozaj zmenu v tomto neutešenom svete, tak príďte sa pozrieť, dajte šancu a uvidíte, čo ste ešte nevideli a zažijete, čo ste ešte nezažili. Pekne vás pozývam. Priatelia, Nuskin vchádza do svojich zlatých rokov, do svojho zlatého obdobia. Prichádzajú revolučné technológie. S týmto symbolicky prichádza aj prvá olympiáda, východoeurópska konferencia na Slovensku. Prvýkrát
Je to obrovský impuls do nášho trhu a pre náš obchod. Ľudia, nezmeškajte túto príležitosť. Olympiáda je gejzír emócií, nápadov, invencií. Budete plakať, budete sa smiať, budete sa radovať, budú vám stať chlpy na rukách, budete mať zimomriavky a odídete ako vymenení. Takže 5., 6., 7. júla začíname písať nové dejiny Nuskin na Slovensku. Úplne to mení všetko. Samotný Nuskin sa dostáva do svojho zlatého veku. To znamená, že nás čaká najväčší náraz za celú históriu Nuskinu, tak práve preto organizujeme toto výnimočné podujatie prvýkrát na Slovensku. Ak chcete začať s nami písať históriu a meniť dejiny v podnikaní, tak sa pridajte k nám. Očakávame všetkých, vítame vás a tešíme sa na spoluprácu. Olympiáda úspechov. Prvá olympiáda úspechov na Slovensku. Ty to bude taká že tam nesmie chýbať nikto, kto chce v tomto obchode niečo znamenať. Prídu tam úžasní ľudia, úžasní lídri, ktorí povedia, ako sa buduje tento obchod. Tam bude úžasný program, skupina ľudí, ktorí ovplyvnia tvoju budúcnosť na ďalších 20 rokov.